Ešte ale jedna by tam mala byť. Čaute, sme na Oravskom zámku, hrade a cvičíme tu choreošku pre Janka Kurica a jeho nové turné. No, čaute. Už ma natáčaš? Ideme si to skúsiť. No, God! No, God, please, no! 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 No čaute, čaute, vítam vás na strašidelno-oravskom hrade. Za mnou sú moji kumpáni a ideme trošku vystrašiť ľudí takýmto spôsobom na Oravskej záhrade. No na záhrade sme, more. Som tu pred chvíľkou kosačkou behal. Takže takýto sme krásni. Tak predstavím vám našich dvorných šašov. Toto je pán Michoslav III. Toto je pán Bradatý. Všimnite si tú krásnu bradu. A toto je Mistr Olympia. Všimnite si tú bradu jak Head and Shoulders. Tam majú čo? Dominik, zase akože daj si tabletky. Ten čo robí? Prosím vás. Takto to prosím pekne vyzerá na Oravskom hrade o 10. večer. Keď už máte po nejakom 6. 7. výstupku a pred vami je ešte ďalších 10. Myslím si, že o 1. v noci tu budú lietať draci. Колбасим мы не зря, вместе крикнем опа, бля. Жизнь без этого не класс, только Nike и Harmas. Tak poďte za mnou. Poďte sa, tu je sprcha. Tu je moja sprcha, tu sa vyrušujete. Tu si takto sprchujem. Som nalakal ľudí. Som taká potvorka. Poďte. Посмотри, что тебя там нужно. No čaute. Tak
deň 2, alebo respektíve včerajší deň konečne úspešne za nami. 22 stupov na Oravskom hrade od 8 večera do pol druhej rána. Krásnych 22 vystúpení sme mali. Spali sme 3 hodiny a z Oravy sme hneď išli na Spiš. Takže teraz sa vám hlásim zo Spišského hradu, z nádvoria. Čerstvo vyspaný, nádherný, určite vidíte aj na mojich očiach, že to je fresh. Takže tešíme sa, máme 4 prehliadky, výbehy do kopca, taký Spartan race menší, super, teším sa, voila. Didn't even get to cross.